Predhovor. Meditovať o tajomstve očistca vo svetle učenia cirkvi je pre kresťana prameňom veľkého duchovného úžitku. Táto meditácia mu naozaj približuje hlbší zmysel Božej svetosti, ako aj lepšiu predstavu o jeho povolaní, ktoré neznáša ani vlažnosť, ani prispôsobovanie sa, ani zbabelé kompromisy so svetom. Učí čistote lásky a posilňuje túžbu vidieť Boha. Napokon rozmnožuje jeho lásku a povzbudzuje ho pracovať pre tých, ktorých svätá Veronika Giuliani súcitne nazvala zabudnuté duše. Naozaj nemajú právo na zvláštnu starostlivosť pre svoju úbohosť a utrpenie. Či by nás bratská láska, ktorú Ježiš tak dôrazne vyzdvihol v podobenstve o milosrdnom Samaritánovi, nemala nástojčivo pobádať, aby sme sa modlitbou a obetou ponáhľali pomôcť im? Svätá Terézia od dieťaťa Ježiša bola o tom presvedčená a nikdy sa nezabudla každý večer pomodliť na ich úmysel 6 očenášov a 6 zdravasov. Ostatne v príbehu storočí mnohí svätci boli povolaní modliť sa osobitne za duše v očistci. Meno svätej Kataríny Janovskej je všeobecne známe. Jej traktát o očistci predstavuje obdivuhodný súhrn mystickej skúsenosti, vďaka ktorej v hĺbke svojho srdca zvláštnym spôsobom spoznala utrpenia, čo znášajú duše na tomto mieste očisťovania. Aby sme pozbudili veriacich modliť sa za duše v očistci, pokladali sme za vhodné uverejniť túto správu, autor ktorej si na príkaz svojho duchovného otca žela zostať neznámy. Pravda, súkromné zjavenia nemôžu nič pridať k jedinému zjaveniu Ježiša Krista, verne uchovávanému a odovzdávanému cirkvou a ich zhodu s učením učiteľského úradu cirkvi treba overiť. Zároveň treba pripomenúť, že ani cirkevné schválenie nezaručuje nadprirodzený pôvod toho, čo sa uverejnilo. Napokon je dôležité zdôrazniť, že súkromné zjavenia nemajú slúžiť na uspokojovanie zbytočnej zvedavosti ani na riešenie problémov rozoberaných teológmi. To znamená, že čitateľ tohto diela si môže svoj úsudok urobiť slobodne a sám. Ja si želám, aby táto správa okrem svojej zvláštnej formy prebudila oddanosť voči dušiam v očistci a podporila spásne úvahy. So svätou Kataríňou Janovskou treba povedať: o nekonečný, ako je možné, že ťa nemilujú a nepoznajú z toho, čo si urobil, aby ťa poznali a tešili sa s tebou. Človek by mal už v tomto živote zanechať všetko ostatné, aby mohol vlastniť cit a chuť, ktorému Boh dáva zakúsiť svojou milosťou. Úvod. Pretože nasledujúci text je dosť náročný, je nevyhnutné vybaviť ho poznámkami, aby sa niektoré ťažšie úseky objasnili. Tieto poznámky vychádzajú najmä z učenia svätého Tomáša Akvinského, v ktorom cirkev nachádza mimoriadne vznešený, úplný a verný prejav svojho učiteľského úradu, ako aj sensus fidei, zmysel viery všetkého Božieho ľudu.
Čitateľa určite ohromí hutnosť, jasnosť a triezvosť tejto správy o očistci, ktorá chce okrem iného zdôrazniť oslnivý zjav tohto tajomstva. A to je zvlášť radostné, lebo z očistca môžeme čerpať viac útechy ako obavy. Očistec je darom baránkovho raneného srdca, v ktorom milosrdenstvo zastiera spravodlivosť. Rozjímanie o ňom má byť prameňom vďaky vzdávania a chvály. Nemali by sme sa doň púšťať z otrockého strachu, ale aby sme Pánu Bohu urobili radosť. Sveta Terézia od dieťaťa Ježiša. Niekoľko poznámok o úprave tejto správy. Bola napísaná vo forme voľných, chronologicky zoradených listov, aby poskytla poučenia osožné čo najširšiemu okruhu ľudí. So súhlasom teológov sme vypustili všetko, čo by mohlo odviesť pozornosť od podstatných vecí. Vylúčili sme texty týkajúce sa autorovho osobného života a opravili sme niektoré chyby a štylistické nedostatky. Pre ľahšie pochopenie textu sme dielo rozdelili na tri časti. Do prvej sme zaradili všetko, čo sa vzťahovalo na cieľ súkromných zjavení a na spôsob, ako s nimi narábať. V druhej sú zahrnuté systematicky usporiadané ponaučenia prevažne teoretického rázu, ktoré tvoria akúsi rozpravu o očistci. Tretia a posledná časť sa venuje zjaveniam duší v očistci. Toto usporiadanie porušuje chronologický sled správy tam, kde sa jasne javil záujem zoskupiť určité informácie okolo spoločnej témy. Poznámka o zvláštnych zjaveniach. Katolícka cirkev ich v určitých prípadoch pokladá za možné, za reálne, pretože viaceré z nich schvaľuje za pomerne zriedkavé, nevyhnutne podriedené verejnému zjaveniu. Tieto zvláštne zjavenia neprinášajú nič do pokladnice viery uzavretej smrťou posledného apoštola. V skutočnosti od vtedy, čo nám dal svojho syna, ktorý je jeho slovom, nemôže nám dať iné slovo. Povedal nám hneď a naraz všetko v tomto jedinom slove. Od svätého Jána z kríža, výstup na Karmel. Zvláštne zjavenia sa rozlišujú na súkromné zjavenia určené jednému veriacemu a na verejné zjavenia týkajúce sa života cirkvi. Verejné zjavenia sú užitočné pre vedenie veriacich, ktorí sú poučení, čo majú robiť na základe toho, čo slúži na spásu vyvolených. Cirkev ich schvaľuje až po dôkladnom skúmaní. Predovšetkým si overuje objektívnosť faktov a súlad posolstiev s hlavným zjavením. Ani uznané, avšak, keď sú tieto zjavenia Božie, zavezujú tých, ktorí ich mali a tých, pre ktorých je historická a teologická pravda zjavení istá. Voči súkromným zjaveniam sa vyžaduje opatrnosť, ale nie ustavičné znevažovanie ani výsmešná pochybovačnosť. Od svätej Kataríny Janovskej, Traktát o očistci, rozhovor 3. Mať srdce dieťaťa. O láska, čo sa dá o tebe povedať? Kto ťa zakúša, nechápe ťa. Kto ťa chce pochopiť, nemôže ťa poznať. O oheň lásky, čo robíš v tomto človeku? Očisťuješ ho tak, ako oheň čistí zlato, a potom ho odvádzaš do vlasti,
tomu cieľu, pre ktorý si ho stvoril. Amen. Bol som vo väzení a navštívili ste ma. V mojej duši sa ozval Ježišov hlas, veľmi jasný, veľmi dôverný. Chcem, aby sa ľudia modlili za tieto sväté duše v očistci, pretože moje božské srdce horí láskou k ním. Vrúcne si želám ich vyslobodenie, aby sa konečne úplne spojili so mnou. Modli sa za ne, podnecuj aj druhých, aby sa modlili a napíš všetko, čo sa ti zjaví. Nezabúdaj na moje slová. Bol som vo väzení a navštívili ste ma. Aplikuj to na tieto sväté duše. Ty si v nich navštívil mňa svojou modlitbou a skutkami za nich na ich úmysly. Všimni si ich dokonalosť, ktorá ti môže slúžiť na poučenie. Znášajú najhroznejšie tresty, ale vôbec nedbajú o seba ani o svoje súženia, lež sa úplne oddávajú mojej láske a čistej láske môjho Otca. To je ich jediná starosť, naša sláva. Učte sa od týchto svätých duší čistote lásky, ktorá vás usmerní výlučne k môjmu srdcu. Zachovaj pokoj, urob, o čo ťa žiadam, dieťa moje. Aké úžasné poučenie, aká útecha a aký pokoj. Bože môj, udeľ mi milosť radikálnej, dôverčivej dokonalej poslušnosti, ktorá mi umožní tvoje želania nielen splniť, ale aj predstihnúť. Pane, osvieť ma, daj mi silu, aby som ti zostal verný. Správa aniela strážcu. Pri ranej modlitbe, keď som prosil za duše v očistci, zjavil sa mojej duši môj aniel strážca a vyslovil zvyčajný pozdrav. Pochválený buď Ježiš Kristus. Uklonil som sa na odpoveď. Aniel mi vnukol, aby som zdvihol hlavu a na čelo mi urobil znamenie kríža. Pozoroval som tohto posla Božej lásky, obklopeného svetožiarou a v duši mi zavládol hlboký pokoj, neskonalé šťastie. Tvár mal žiarivú, pozeral na mňa láskavo a vážne. Keď som zbadal fialový pás, zdobiaci jeho bielú tuniku, pochopil som, čo pán odo mňa žiadal. Modlitbu a pokánie. Povedal mi, ako nás pán miluje, ako rád by každej duši odhalil divy svojej lásky. Ježiš ma chcel teraz zvláštnym spôsobom vo svetle svojho srdca pozvať, aby som objavil tajomstvo očistca a kontemploval ho. Na to sa ma zmocnila ľahká úzkosť, ale aniel ma upokojil. Vôbec sa neboj, ani tráp sa. Očistec je tajomstvo lásky a milosrdenstva a keď ho objavíš, tvoja duša bude povolaná k najväčšej láske pána. Pozvanie očistca ti prinesie veľké milosti posvetenia. Tvoja láska k blížnemu zvrastie a hlbšie sa ponoríš do čistej Božej vôle. A ja stojím pri tebe a budem ťa posilňovať. Tak sa neboj. Naozaj, či aniel nestojí pri nás, aby naše duše posilňoval, chránil a osvecoval. Nemal som sa prečo báť,
Mal som sa odovzdať do čistej Božej vôle, na všetkom ostatnom tak málo záleží. To som povedal aj anielovi strážcovi a poprosil som ho, aby mi pomáhal, aby ma poučil, ako čoraz väčšmi a lepšie plniť to, čo si Pán želá. Nech Ježiš naloží s mojou úbohosťou, ako uzná za vhodné, lebo je taký dobrý, že svoje plány s nami nám odhaľuje len postupne, vie, že naša slabosť by nezniesla, keby sa odrazu dozvedela o všetkých požiadavkách Božej lásky. Prijme ich len vďaka milosti a postupnému poznávaniu, pretože naša prirodzenosť sa musí ustavične očisťovať. A anjel pokračoval: očistec je veľké tajomstvo, čo skoro spoznáš a objavíš mnoho vecí. Niektoré ti prinesú veľa krásy a útechy, iné ti budú pripadať hrozné. Avšak nikdy nezabudni, že hoci sa ti očistec zdá byť krutý a bolestný, je to tajomstvo milosrdenstva a zároveň spravodlivosti. Predovšetkým je však nezištným darom lásky. Nech sa stane čokoľvek, zachovaj si pokoj. Budeš musieť veľmi trpieť, aby si sa naučil veľmi milovať. Vieš, že Ježiš ťa chce viesť čoraz vyššie z poznania do poznania, z lásky do lásky, až do svojho eucharistického srdca, prameňa všetkej lásky. Keď pápež Benedikt XV ustanovil v roku 1921 Sviatok Najsvätejšieho srdca Ježišovho, ktorého slávenie určil na štvrtok, po oktáve Božieho tela povedal: týmto sviatkom chce cirkev predovšetkým pozbudiť veriacich, aby sa dôverou priblížili k tomuto najsvätejšiemu tajomstvu a aby sa ich srdcia čoraz väčšmi stravovali v plameňoch Božej lásky, ktorými horelo božské srdce, keď vo svojej nekonečnej láske ustanovilo najsvätejšiu Eucharistiu, v ktorej ich toto božské srdce chráni a miluje, žije a zostáva s nimi, tak ako oni žijú a zostávajú s ním, pretože vo sviatosti najsvätejšej Eucharistii sa ponúka a dáva sa nám za obeť ako priateľ, ako pokrm, ako viatikum a ako záruka budúcej slávy. Na to anjel zmizol spred mojho vnútorného zraku. Napriek týmto závažným slovám zachoval som si veľký pokoj. Zarmucovalo ma však, že mám všetko zapisovať. Ďalší dôsledok tej našej strašnej vôle, ktorá nás pútava, neprestane nás brzdí na ceste k jedinému dobru. Anjel strážca. Poznámka. Boh používa služby verných anjelov, aby mohol viesť svoje stvorenie. Napríklad, Božia pravda sa ľuďom vyjavuje prostredníctvom anjelov. Toto osvietenie ľudí anjelmi je možné aj v oblasti viery a skutkov. Túto službu anjelov ľuďom spomenul i svätý Ján z kríža. Anjeli sú naši pastieri. Nielenže odnášajú naše posolstvá Bohu, ale aj prinášajú Božie posolstva nám. Dávajú našim dušiam svoje láskavé vnuknutia a Božie odkazy, ako dobrí
pastieri nás ochraňujú a bránia pred vlkmi, to je pred diablami, tajnými vnuknutiami anieli sprostredkovajú duši vyššie poznanie Boha, rozpaľujú v nej plameň lásky k nemu, dokonca ju priam zraňujú láskou. Aniel je duch bez tela. Absolútna duchovnosť anielov nie je dogmou viery, ale ako tvrdí vynikajúci dominikánsky teológ otec Harris, bolo by mylné alebo aspoň opovážlivé obhajovať, že anieli majú telo, hoci aj eterické. Aniel stvorený Bohom sa darom milosti stal účastným na Božom živote. Verný aniel používa oblažujúce videnie najvyšší príval prijatej milosti. Keď sa aniel zjaví, môže sa urobiť viditeľným vonkajšiemu zraku vrátane vnímateľného tela, ktoré nevidieť a ktoré predstavuje len jeho rozumom poznateľné vlastnosti. Teda ide o vonkajšie videnie nazývané aj telesné, no anjel sa môže takisto zviditeľniť len imagináciou osoby, hoci toto videnie sa nevníma očami, nie je menej reálne, zároveň je nevhodné hovoriť o imaginárnom videní. Dodajme, že anjel nie je na nejakom mieste, ale tam, kde koná. Nie je viazaný na určité miesto v priestore. Takisto treba spresniť, že v skutočnosti nehovorí, vydáva len zvuky podobné ľudskému hlasu. Koniec poznámky. Aniel strážca, pri modlitbe bývam často vnútorne a duševne osvietený, ale môj svätý aniel strážca niekedy priamo zasahuje, aby mi niečo spresnil, najmä aby mi pomohol sformulovať tajomné skutočnosti, ktoré môj rozum chápe. Žiarivú prítomnosť aniela strážcu vnímam veľmi jasne očami duše, pravda, to je len obraz, pretože on nemá telo a vonkajší zrak ho nemôže vnímať. Ale tento obraz je taký čistý, taký presný, taký zreteľný, že nemôžem pochybovať o jeho prítomnosti, ktorú využíva na to, aby sme mohli komunikovať. Táto prítomnosť je oveľa dôležitejšia ako obraz. Je to komunikácia utvorená medzi dušou a tým božským. Boh je pánom týchto darov, používa ich na svoju slávu a na naše posvetenie, na pozbudenie viery, nádeje a lásky v nás. Anjel sa zjavuje takmer vždy neočakávane. Bolo by veľmi nebezpečné spájať predstavu s vrúcnou túžbou vidieť a počuť. Vďaka Bohu poslušnosť voči môjmu duchovnému otcovi, ako aj strach, ktorý spočiatku zbudzovali tieto zásahy anjela, mi umožnili vyhnúť sa tomuto úskaliu. Videnie anjela, ktoré utkvie v imaginácii, schopnosti duše do istej miery prekrýva rozumové videnie a obohacuje pamäť. Nikdy som nemal imaginárne videnie, ktoré by nepredchádzalo rozumové videnie tej istej skutočnosti, pretože úloha imaginárneho videnia je druhotná, umožňuje len nižším schopnostiam, predstave, pamäti, počúvaniu, komunikovať s tým, čo nie sú schopné inak vnímať
nadprirodzené skutočnosti. Anielové poučenia sú predovšetkým výzvou modliť sa a ustavične sa vnútorne očisťovať. Naplňajú dušu pokojom, blahom, rozplameňujú ju láskou a pred tvárou Boha ju privádzajú do stále rastúcej pokory. Pánovi by bolo milé, keby táto pokora a láska pri videní také mocné mohli pokračovať aj naďalej v bežnom živote. V tom je ich zmysel. Poučenie aniela strážcu. Keď som rozjímal o prijatých posledných milostiach, môj svätý aniel sa zjavil pred mojím vnútorným zrakom v živom svetle. Vydesilo ma to ako vždy. Pokojne mi urobil na čele kríž a potom mi dôrazne povedal: Dieťa moje, počúvaj ma, zapamätaj si dobre všetko, čo ti poviem. Najvyšší dovolí, aby sa ti tajomne zjavili niektoré duše, čo sú ešte v očistci. Nemusíš sa toho báť, ale máš sa hlboko pokoriť pred Božou velebnosťou a dať sa do služie Pánovi. Tieto sväté duše môžu prísť len s Božím dovolením a neurobia ti nikdy nič zlé, skôr naopak. Tieto slová ma ešte väčšmi vystrašili. Spýtal som sa aniela, ako by som mohol rozlíšiť tieto skutočnosti od prípadných ilúzií, lebo fantázia niekedy pracuje viac ako rozum, alebo od diabolských zázrakov či zjavení, veď diabol sa vždy usiluje uviesť duše do neistoty, zmetku alebo omylu. Ďalej som sa ho spýtal, či sú tieto zjavenia naozaj nevyhnutné. Láskavo mi odvetil: Ak sa najvyšší správa voči tebe takto, je to pre tvoje dobro a pre dobro cirkvi. Používa ťa ako kanál. Ty máš dopraviť vodu k svojim bratom a nesmieš si ju žiarlivo zadržať pre seba. Tvoja duša má byť k dispozícii trojnásobne. Úplná podriadenosť voči čistej Božej vôli, hlboká pokora v prítomnosti týchto svätých duší, bezvýhradná a dôverčivá poslušnosť voči tvojmu Otcovi. Boh je láska. Tieto milosti ti udelí pre tvoje posvetenie, aby otvoril tvoju dušu pre jeho nekonečnú lásku, aby ju rozšíril v láske ku všetkým tvojim bratom, aby ťa očistil v kríži Ježiša Krista, pretože tieto milosti ti zapríčinia utrpenia a zároveň hlboké duchovné radosti. Obetuj všetko za tieto sväté duše na oslavu Božieho milosrdenstva. Mlčky som sa podrobil, modlil som sa a aniel hneď pokračoval. Keď jedna alebo druhá z týchto svätých duší príde, pozdravíš ju v mene Ježiša Krista. Ona ti vždy odpovie buď znamením alebo slovami. Niektoré duše nemôžu hovoriť, lebo sú vo veľkom očistci. Dokonca ani ťa nevidia. Boh ich ukazuje zraku tvojej duše, aby si sa za ne modlil. Môže sa však stať, že odpovedia na tvoje laudemus, dominum,
alebo sa prežehnajú, keď prídu k tebe. Vždy ich požiadaj o znamenie. Nie z opovážlivosti, ale z opatrnosti. Nikdy sa duše na nič nespýtuj, jedine Boh je pánom toho, čo ti povedia, ak ťa majú počúvať. Ako vidíš, v týchto milostiach očistca sa od teba žiada len jedno – milovať a teda modliť sa. To je všetko. Ak najvyšší otvorí pred tvojim vnútorným zrakom očistec, tým chce v tebe pozbudiť lásku. Ak chce, aby si zapisoval, má to podnietiť lásku v dušiach. Všetko, všetko, všetko sa má zamerať na jedno, na lásku. Duši mi zavládol veľký pokoj. Ďakoval som anielovi, ktorý ma gestom povzbudil a dodal, keby ste vedeli, čo je láska. Láska je Boží dar, pretože sa vám daruje Boh. Prečítaj si tieto úryvky z písma. Boh je láska a kto zostáva v láske, ostáva v Bohu a Boh ostáva v ňom. Ustavične si opakuj tento verš. Dá ti silu, radosť a pokoj. Keby ste vedeli, že ste Božie deti, keby ste boli presvedčení, že ste naozaj deťmi nekonečnej lásky, dovolte Bohu, aby prišiel do vás, dovolte láske, aby sa usadila vo vás, aby komunikovala skrze vás, aby prúdila ako rieka ohňa, ktorý zachváti celý svet. Buďte nositeľmi tohto ohňa lásky, tohto svetla. Boh je láska. Boh je láska. Boh je láska. Keď anjel hovoril tieto slová, rozžiaril sa, ako by upadol do extázy, planul, ako by hľadel priamo na tvár tejto nekonečnej lásky. Skrze neho som uzrel prejavy Božej lásky a ani som si neuvedomil, že som sa pri tejto anjelovej modlitbe vrhol na kolená. To si ani nemožno predstaviť, moja duša pri pohľade na tento rozbor lásky medzi láskou a jej poslom bola celá bez seba, cítila sa spojená s touto výmenou lásky a bolo to ľúbezné, nevýslovné. Anjel ospevoval Božiu lásku, usiloval sa mi ju priblížiť a priťahoval ma k tejto láske. To sa nedá vyjadriť slovami. V každom prípade som stratil vládu nad všetkými zmyslami, vnútornými aj vonkajšími, a moja duša sa pohrúžila do lásky. Obrazy pre lepšie pochopenie. Pod večer som si položil trocha čudnú otázku. Ako je možné, že môžem vnímať toľko vecí týkajúcich sa veľkého tajomstva očistca a prečo v takých pozoruhodných formách? Môj anjel, strážca, sa v tej chvíli zjavil pred zrakom mojej duše s radostným úsmevom. Na hrudi mu väčšmi ako inokedy žiaril krásny purpurový kríž, ktorý zdobil jeho rúcho. Položil mi ruku na plece a láskavo povedal: Dieťa moje, to sú obrazy, ktoré ti pomôžu pochopiť mnoho duchovných skutočností, do ktorých by si nebol schopný preniknúť bez tejto pomoci. Najvyšší chce využiť všetky bohatstvá tvojej imaginácie, aby ti objasnil tieto tajomstvá a umožnil ti vnikať do nich čoraz hlbšie.
Toto vysvetlenie ma úžasne prekvapilo a moja duša bola, neviem prečo, trocha vystrašená. Ak je toto všetko imaginárne, potom je to ilúzia. Povedal som si a zmocnil sa ma strach. Anjel mi na to milo odpovedal: Nie, dieťa moje, to vôbec nie je ilúzia. Odkedy sú imaginárne videnia ilúziou? Oni sú celkom jednoducho spôsobom poznávania, ktorý Pán umožnil dušiam, a záleží predovšetkým na tom, aby ich ľudská vynaliezavosť nezdeformovala, neokrášlila alebo neupravila. Preto ťa stále prosím, aby si zapisoval všetko, čo uvidíš a počuješ, a aby si to urobil hneď potom, ako dostaneš tieto milosti. Netreba strácať čas, aby sa ľudská vynaliezavosť nezamiešala do Božieho daru. Zachovaj pokoj v Ježišovi Kristovi. Na to sa znova usmial a zmizol. Moja duša sa upokojila, utíšila. Imaginácia v službe rozumu. Keď som pracoval v záhrade, môj anjel strážca sa zjavil pred mojim vnútorným zrakom v žiarivom svetle, a to v takom živom, že sa všetko naokolo rozochvelo. Na silu ma ťahal priamo do toho svetla a spred môjho pohľadu odstránil všetko, čo nebolo v ňom. Na to povedal: Pochválený buď Ježiš Kristus. Od prekvapenia som zostal stáť s otvorenými ústami a pokúšal som presvedčiť sám seba, že som sa stal obeťou preľudu. Anjel bez slova pristúpil ku mne a palcom mi vtlačil na čelo znamenie kríža. Robieval to vždy, ale tento raz to bolo skutočne zvláštne. Vtlačil mi ho tak silne, až som vyskočil. Na to povedal tichým hlasom: Odkedy sú imaginárne videnia pre ľudmi? Môj zmetok sa tak vystupňoval, že som sa nezmohol na slovo a kríž na čele mi spôsoboval bolesť. Toto nebol preľud. Aspoň nie tento pocit. Anjel pokračoval veľmi vážne: Nuž, tak ti musím vysvetliť, čo je imaginárne videnie. A ty to napíšeš, príležitostne to prečítaš a odovzdáš to svojmu duchovnému otcovi. Bože môj, veď ja som sa chcel vyhnúť tvojej vôli, ale ty mi vo svojej nekonečnej nežnosti posílaš svojho anjela a jeho ústami mi pripomínaš, že nezáleží na mojej vôli, ale jedine na tvojej. Aký som úbohý. A povedal som anjelovi, ktorý sa ticho modlil, kým ja som svoju dušu zdvíhal k Pánovi: Pochválený buď Ježiš Kristus, najsvetejší anjel, buď mi nositeľom svetla a nekonečnej Božej lásky, ktorú máš milosť bez prestania nazerať. Po týchto slovách, ktoré mi vyšli zo srdca skôr ako z úst, a pod vplyvom hlbokého vnútorného zápalu, sa môj anjel, stále užiarený svetlom, hlboko sklonil, zakryl si tvár rukami a zvolal: Poklona, chvála, česť a sláva nášmu Bohu, Trojsvetému, nášmu Stvoriteľovi a vášmu Otcovi. Potom sa pomaly narovnal, skrížil si ruky na prsiach a pokračoval v poučaní: Pre Boha vidieť a pochopiť je to isté. Imaginárne videnia sú len prostriedkom, ktorý dal Pán duši, lebo chce, aby pochopila, čo jej dáva poznať. Boh vlieva svetlo do rozumu a duša preniká do tohto svetla ako do
rozumového videnia, no často ho nemôže vyjadriť ani ho preniesť do komunikácie, ktorú by mohli iné duše vnímať ako správu, ba priam poučenie. Tomu svetlu, vliatému do rozumu a vnímanému dušou ako rozumové videnie, chce dať preto Pán možnosť, aby bolo pochopené a prijaté, preto ho premietne do imaginácie obrazov, ktoré ho premenia na vnímateľné síly a tie môže duša vidieť a opísať. Toto je imaginárne videnie. Vidíš, že nejde o nejaký prelud. Toto vysvetlenie som počúval s veľkým záujmom a pozornosťou. Prosil som svojho anjela strážcu, aby mi vysvetlil, ako je možné, že ho vnímam vnútorným zrakom. Povedal mi, vieš, že anjeli nemajú telo a teda ich nemôžete vidieť takých, akí skutočne sú. Preto sa zjavujeme ako obrazy vnímateľné vašim vnútorným zmyslom, obrazy, ktoré stvárňujú a istým spôsobom zjavujú našu prítomnosť pred vami. Práve takto sa zjavujú svetci a úbohé duše z očistca. Vaše oči ich nemôžu vidieť a predsa v skutočnosti existujú. Keď Pán chce, aby sa vám zjavili, vzbudí vo vašom rozume hlbokú skutočnosť ich prítomnosti pred vami a túto prítomnosť zjaví vnímateľným spôsobom tak, že vtlačí ich obraz do vašej predstavivosti. Pre váš duchovný život je dôležité, aby sa vaša predstavivosť ustavične očisťovala a ovládala. Musí byť slúžkou rozumu, lenže predstavivosť je tuláčka. Často sa stáva spolupracovníčkou pri výbere v pamäti. Pamäť je maškrtná, zhltne všetko, čo predstavivosť náhodne pozbiera a je ponúkne. Tieto dve sily sú veľmi nestále, rady pracujú nezávisle od vôle a rozumu. Preto sa musia podriadiť. Keď budeš mať také videnia, ber ich do úvahy len vtedy, ak ťa osvietia, ak ti umožnia lepšie pochopiť, čo ti Pán dáva v rozumovom videní. Vlastne nikdy netreba brať do úvahy samo imaginárne videnie, ak nie je bezprostredným pokračovaním rozumového osvietenia. Na vzrast duše pri poznaní a v láske Boh uteľuje mnoho milostí. Netreba ich preceňovať, ale bolo by opovážlivé pohrdať nimi. Sú to Božie dary. Vždy pozeraj na darcu. Dar, ktorý ti udeľuje vo svojom milosrdenstve, musí ťa vždy priviesť k nemu. Keď anjel dokončil poučanie, skrížil si pomaly ruky a priložil ich na kríž, ktorý zdobí jeho jakavé rúcho. Potom sa sklonil v nemej poklone Bohu a zmizol spred môjho vnútorného zraku. Veľká nádej. Večerná modlitba. Moja duša bola celkom pohrúžená do kontemplácie eucharistického srdca Ježišovho a zrazu som uzrel množstvo osôb akoby ponorených do veľkého ohňa, ktoré sa vrúcne modlili. Pochopil som, že Pán môjmu vnútornému zraku ukázal duše z očistca.
potom dal mojej duši počuť svoj hlas. Dieťa, modli sa za tieto duše, aby sa urýchlil príchod chvíle, keď budú so mnou dokonale spojené. Ich spojenie v tomto čase tkvie len v túžbe po mne, v túžbe, ktorá ich spaľuje ako oheň. Ich modlitbou je nádej, pretože tam v očistci sa táto čnosť rozvinie do celej svojej čistoty a dokonalosti. Najväčším očistením pre dušu je túžba po mne, túžba, ktorú moje eucharistické srdce zapaľuje vo vašich srdciach. Je to sama nádej, keď ju vložím do vašich duší. V najbližšom čase bude veľa duší spálených v tomto ohni, v tejto túžbe po mne, ktorú vložím do nich. Moja cirkev spozná, ako spaľuje túžba po mne a duše sa vďaka tejto skúške lásky naučia nádeji. Pán na to zasiahol moju dušu jazykom žiarivého plameňa, ktorý vyšľahol z jeho božského srdca a slastne ma popálil ako ohnivý šíp a telom sa mi rozliala slabosť. Potom mi nekonečne láskavo povedal: O dušička, chcem ťa spáliť touto túžbou, lebo tvoja túžba po mne volá po mojom spojení s tebou. Neviem opísať opojenie slasti, ktoré vtedy naplnili moju dušu. Bola akoby pohružená do lásky eucharistického srdca, do božského srdca Ježišovho a zároveň ukrutne trpela, že nemôže odpovedať na dokonalosť a predsa ju zaplavila nevýslovná blaženosť. Aká blaženosť to bola? O nekonečná láska, zmysel milostí, ktoré dostávaš. Na konci večernej modlitby sa predo mnou zjavil môj anjel strážca. Jeho neznesiteľne jagavú tuniku zdobí ohnivý červený kríž, je živočervený ako krv a veľmi žiarivý. Pochopil som, že sa mám ešte horlivejšie modliť a pripravovať na nové utrpenia. Povedal mi: Pochválený buď Ježiš Kristus, jeden z tvojich blízkych je ešte v očistci. Modli sa za jeho vyslobodenie a podnecuj aj druhých, aby sa za ňo modlili. Najsvätejšia Trojica si to veľmi vrúcne želá. Keby mohla, celý očistec by odrazu vyprázdnila. Ak sa budete modliť a prinášať obety, táto duša bude vyslobodená na Veľký piatok. Tieto slová ma ohromili. Zdal sa mi to dlhý a zároveň krátky čas. Neviem, čo na to povedať. Lenže po smrti už nejestvuje čas, aspoň nie podľa našich predstav. Je to už celkom niečo iné. Poznámka. Keď sa duša oddelí od tela, už nie je podrobená nepretržitému času, miere nepretržitého pohybu. Svoju vôľu, ktorá sa viaže na posledný koniec, už skutočne nemôže meniť. Z toho vyplýva, že prežíva trvanie bez postupnosti a bez zmeny, večnú prítomnosť, ktorú teológovia nazývajú eviternita, avšak myšlienky a pocity od tela oddelenej duše sa striedajú,
A mierou tohto striedania je tajomný čas. Každá myšlienka trvá okamih, ktorý nezodpovedá okamihu nepretržitého času. Oddelená duša teda prežíva dvojité trvanie, trvanie eternity a trvanie prerušovaného času. Eternita sa líši od večnosti nielen tým, že má začiatok, ale aj preto, že je spojená s prerušovaným časom. Keď duša vstúpi do oblažujúceho videnia, má podiel na Božej večnosti. Večnosť duše sa však líši od podstatnej večnosti Boha, pretože v oslavenej duši sa večnosť chápe len ako oblažujúce videnie a Božia láska, ktorá z neho vyplýva. Pripomeňme, že v Bohu je večnosť dôsledkom jeho absolútnej nemennosti, pretože Boh je svojim bytím, on sám je svojou večnosťou. Nemá začiatok ani koniec. Jestvuje tak, že nepozná postupnosť. Koniec poznámky. Spýtujem sa aniela, či ten človek má ešte veľa trpieť a čo mám robiť. Aniel odvetí. Áno, čoraz väčšmi trpí, pretože sa blíži jeho vyslobodenie. No ako vieš, je to utrpenie z lásky. Modli sa, obetuj svoje omše zaňho, často sa modlí. O dobrý a veľmi láskavý Ježišu, najmä po prijímaní. Zvlášť konaj pokánie. Pôst a pokánie sú najväčšou pomocou pre sväté duše v očistci. Na tieto umrtvovania si však musíš vyžiadať súhlas od svojho otca. Umrtvuj svoje zmysly, najmä oči a jazyk, pretože Boh potrebuje duše zvnútornené a mlčanlivé. Zachovaj si trápenia a zármutky len pre Ježiša. Zveruj sa s nimi len jemu. Nespoliehaj sa na svojich bratov. Musíš byť dušou radosti v kríži. A keď spoznáš hriechy tejto duše, vynáhrať ich čnosťami, ktoré sú ich protikladom, ktoré im tak rečeno zodpovedajú v opačnom zmysle. Túto osobu vidím v jasných plameňoch. Hovorím môjmu anielovi a tejto duši, že niekedy už neviem, čo mám robiť, lebo často sa bojím, že sa mýlim, že som obeťou svojej predstavivosti. Aniel na mňa prísne pozrel a duša mi rázne povedala: Čože? Ty dobre vieš, čo máš robiť. Máš veľmi milovať, veľa sa modliť, mlčať o Božích daroch a najmä zotrvať v poslušnosti voči svojmu otcovi. Nedaj sa odradiť. Nech nám tvoje váhanie neuškodí, veď naše modlitby, vašu pomoc potrebujeme pre nás samých, ale najmä pre Boha, pretože to je vaša úloha, tým sa Pán osláví. Toto pokarhanie ma znova postavilo na nohy, ak to môžem tak povedať, a tá osoba pokračovala rázne a zároveň láskavo. Netreba si klásť otázky. Boh vie, aké plány má s tebou. Nechaj ho konať, nech pôsobí svojou milosťou. Tieto milosti ti udeľuje na to, aby si ich zveril Svätej cirkvi. Boh to chce využiť na dobro, prebudiť spiace duše, pripomenúť ľuďom uzatvoreným vo svojom egoizme, že ich život sa nekončí
na zemi, ale pokračuje aj po telesnej smrti. Dnes ľudia vôbec nemyslia na očistec, dokonca popierajú jeho existenciu, ako aj existenciu pekla. Ty musíš hovoriť, že nebo, očistec a peklo jestvujú. Áno, aj peklo. Aj peklo jestvuje a žiaľ nie je prázdne. V krátkom záblesku mi ukázal tajomstvo pekla. Myslel som, že od šoku omdliem, ale nevydal som ani hláska. Môj anjel ma podoprel a duša pokračovala. Boh, ktorý je sama dobrota, však chcel odhaliť toto veľké tajomstvo očistca svojej lásky. Viacerí svetci, poučení Božou múdrosťou a naplnení jej svetlom pravdy, poučali a písali o tomto tajomstve lásky, aby oslavili Pána v jeho milosrdenstve, aby osvietili duše a varovali ich, aby pozbudili cirkev, nech sa viac modlí a prihovára sa za nás. Osoba sa odmlčala, uprela zrak na žiarivé nebo a vážne pokračovala. Dobre počúvaj, čo ti poviem. Vlastným zmyslom milostí, ktoré dostávaš, je to, že Boh ťa nimi zahrňa, aj keď si nehodný, lebo má súcit s tvojou úbohosťou. Kontemplácia tohto veľkého tajomstva, uvažovanie o Božom milosrdenstve a spravodlivosti, meditácia o skutočnostiach posledných čias majú byť pre vás školou a príkladom, pretože vašou úlohou je usilovať sa byť svätými, pripravovať sa na vstup do Božieho domu po vašej pozemskej smrti. Všetky tieto milosti a ponaučenia ti Boh udeľuje v takej miere len preto, aby teba a duše povzbudzoval ku svetosti. Áno, vy máte byť svätí. Boh chce, aby ste boli svätí. To je vaše pravé šťastie. Ježiš vám v cirkvi dáva všetky prostriedky. Naučte sa ich využívať, čerpať z nich osoch. Toto všetko ti hovorím a ukazujem preto, aby sa duše zapálili láskou, aby dychtili po Bohu, netúžili večmi po ničom inom, než po jeho čistej vôli. Urobte všetko, aby ste sa vyhli očistcu. Nie zo strachu, ale z lásky. Modlite sa za nás, ktorí sme sa mu nevedeli vyhnúť. Ale nevyberajte zvlášť duše, okrem tých, za ktorých ste povinní osobne sa modliť. Všetko zverte Matke dobroty, nebeskej pokladníčke. Ona rozdelí príhovory podľa Božej vôle. Teraz ti poviem, aké sú najúčinnejšie prostriedky na to, aby si sa vyhol trestom v očistci. Vo všetkom hľadaj jedine Božiu slávu. Dokonale sa odpútaj od všetkých stvorení, vo všetkom chci plniť len čistú Božiu vôľu, s láskou sa priprav na smrť, pestuj čnosti, poslušnosti, pokory a ohľaduplnosti a nos škapuliar karmelskej kráľovnej. To je vlastne program vášho pozemského života. Ak budete niekedy čítať dobrú knihu o očistci, dozviete sa, že tu o ňom nehovorím nič nové. Kto však na to teraz obetuje čas? Vieš, že jestvuje forma duchovného labužníctva, ktorá spočíva v tom, že človek číta len diela,
čo prinášajú duši útechy a zmyslové uspokojenia. Mnoho zbožných duší chce čítať len to, čo sa im páči, pod zámienkou, že im to vyhovuje. Lenže to, čo sa človeku páči, je zriedka lepšie a keď takto vyhovuje svojim duchovným chúťkam, čo skoro upadá do samolúbosti. V tej chvíli duša zmlkla a usmiala sa. O očistci som nikdy nečítal iné dielo než traktát o očistci svätej Kataríny Janovskej a pochopil som, že je to jedno z tých najlepších diel, o ktorých sa zmienila tá osoba a všetko zmizlo. Poznámka: čistá Božia vôľa, častý výraz v týchto textoch znamená zámer Božej lásky s každým svojim stvorením. Koniec poznámky. Peklo. Duša sa zrazu ocitne pohrúžená v absolútnu samotu, ktorá pôsobí ako vrcholný chaos, smrť, ničota. Naokolo je hrozná neprítomnosť, nekomunikácia, neláska, úplný nedostatok pohybu, túžby. Je to ponorenie do hriechu a špinavého stavu, do absolútneho objektívneho zla. Duša vie, že je hriešná, ale hriech jej už nepatrí. Prestal byť jej vlastnosťou a teraz ju už naplno ovláda, preniká, naplňa. Duša si uvedomuje, že je odsudená a že sa stala svojím vlastným hriechom. Je to ako spleť zatratenca a hriechu. To je peklo. Ťažko ho vysvetliť. Dodatočne by som to prirovnal k akejsi atomizácii, hroznej koncentrácie zla, pretože peklo nie je prázdne, ale naplnené ničotou. Je tam neslýchaný tlak, ukrutná hustota, temnota. Keď hovorím o ničote, to nie je nebytie, ale antibytie, antiláska. V tomto stave duša nič necíti, nič nevníma zmyslami. Je to tisíc ráz horšie ako známe utrpenia, akási agónia ducha, o ktorej vieme, že nevyústí do ničoho, iba do nej samej a stále sa prehlbuje, pretože duch je nútený pripojiť sa k nekonečnej urážke, ktorú tvorí hriech, pričom sa s ním stotožňuje, čoraz väčšmi s ním splýva a predsa tu nie je pohybu ani pokroku, len stále rastúca nekomunikácia medzi zatratencami, ktorí sú natisnutí vedľa seba, stiesnení, utláčaní navzájom len preto, že sú tam. Je to horšie ako nenávisť, ktorá je vášnivým, výbušným hnutím a ktorú človek môže do istej miery analyzovať alebo vybiť. Je to neláska vo svojej mrazivej objektivite, pretože hoci duša v pekle horí, zároveň je pohrúžená do ľadovej zimy, ktorá je zimou druhej smrti, večnej smrti. A ešte niečo, čo duša dobre chápe,
To nie je vstup do ničoty. To nie je len rozplynutie, to je neživot. Nijaký dynamizmus života, nijaká tvorivosť, nijaký vývoj. To je trvalý stav zošalenia a skľúčenosti, ktorý sa ustavične zhoršuje a stupňuje, lebo táto smrť je nekonečná a večné peklo. Toto utrpenie je krutejšie ako všetko, čo poznáme. Najžeravejší oheň na zemi je ľadový. V porovnaní s ohňom pekla a najostrejšia zima na zemi, horúca popri tejto ľadovej zime druhej smrti. Duša tu nezakúša nebytie, ale nemožnosť byť tým, čo je, absolútnu neschopnosť byť, stať sa tým, čo je, pretože bola povolaná stať sa ním v tajomstve spásneho kríža, ale ona odmietla tajomstvo, opovrhla nezištným darom spásy. O Ježišu, všetko pre ne. Moja duša je ešte pod dojmom videnia očistca, ktoré som včera dostal, a modlím sa za tieto sväté duše, najmä na dnešný sviatok očakávania Panny Márie. Sviatok očakávania blahoslavenej Panny Márie je veľmi starý. Siaha pravdepodobne do obdobia Efeského koncilu rok 431 a pripomína Božie materstvo Najsvätejšej Panny. Donedávna sa slávil 18. decembra. Ekumenické koncily až do druhého vatikánskeho ustavične revidovali zoznam výročných sviatkov, čo svedčí o vitalite cirkvi. Niektoré sviatky, ktoré museli byť zrušené, zostávajú dedičstvom, čo obohacuje zmýšľanie a prejav lásky kresťanov. Vo svetle tohto sviatku obetujem Bohu Márino pokojné očakávanie za úbohé duše, ktoré sa stravujú v bolestnom očakávaní, vlastne tak, ako oslavilo Pána Márino tiché a dôvery plné očakávanie, oslavuje ho aj očakávanie duší v očistci, hoci iným spôsobom, a Najsvätejšia Panna môže za tieto duše orodovať. Tento úmysel zabral veľkú časť môjho dňa, ale blízkosť Vianoc mi naplňa dušu radosťou, pokojom, silou, dôverou. Podvečer sa môj anjel strážca zjavil môjmu vnútornému zraku. Zastal predo mnou a povzbudzoval ma. V tomto čase narodenia Pána už neuvidíš nič z očistca. To ťa musí pozbudiť k väčšej vernosti v modlitbe za sväté duše v očistci. Keď sa tvoja duša obráti k ním, prednes Najvyššiemu túto jednoduchú prosbu. O Pane, všetko pre ne. Vnikni dobre do zmyslu týchto slov, vyslov ich s vierou a láskou a nezabudni, že na prijavenie lásky k bližnemu vôbec nepotrebuješ veľa slov. Pochopte konečne, aké je pre vás veľmi dôležité modliť sa za duše v očistci.
Je to jedna z vašich úloh bratskej lásky a ak ju pred Bohom nesplníte, môžete byť za to prísne potrestaní. Mnoho duší je za to v očistci, pikajú za to, že sa nemodlili za svojich blízkych zomrelých. Aniel zmlkol, rukou mi ukázal očistec, rýchle, krátko, ale veľmi hutné videnie a pokračoval. Ako môžete byť taký necitlivý voči toľkým mukám lásky? Vy ste na zemi, ale máte účasť na spoločenstve svätých. Nemáte možnosť utiekať sa k orodovaniu blahoslavených a celkom osobitne Matky Božej? Nuž a duše v očistci tiež potrebujú orodovníkov a nachádzajú ich medzi vami aj v nebi. Modlite sa za ne, potrebujú vašu pomoc, očakávajú od vás vernosť a súcit. Boh to chce, pretože vaša modlitba za tieto sväté duše je skutkom bratskej lásky, svedectvom lásky, pomôže vám napredovať v tejto činnosti a vo viere, rozšíri obzor vašej bratskej lásky a prehlbí vašu vieru, obohatí a posilní vašu nádej. A to všetko osláví Boha a uteší sväté duše v očistci. Potichu som sa modlil, bez prestania sa opakoval vzývanie: O Ježišu, všetko pre ne, všetko pre tieto sväté duše. Aniel súhlasne prikývol a pokračoval: Pán chce, aby si to všetko napísal na jeho slávu a preto, aby oheň lásky k blížnemu zachvátil celú zem. To všetko bude slúžiť veľkému počtu duší, tvojim bratom na zemi, ktorí to budú čítať, odhalí ešte viac svojej lásky, pretože nikto nemôže zostať necitlivý voči toľkému utrpeniu. Ak to duše prečítajú s vierou a dôverou, povzbudí ich to a budú rásť vo viere v láske k blížnemu a v nádeji. A veľký počet duší v očistci získa pomoc v modlitbách a v dobrých skutkoch tvojich bratov, dojatých ich mukami a ich potrebami. Teraz chápeš, prečo to musíš písať? Musíš sa úplne odovzdať do služieb Pána, ktorý chce použiť teba ako skrytý nástroj vo svojej dlani. Keď som počul tieto slová, na okamih sa ma zmocnilo veľké vzrušenie. Aniel, ani čo by si to nevšimol, a dodal veľmi pokojne: Zotrvaj v pokoji. V pokoji Božom a nie v pokoji sveta, ktorý je len karikatúrou a napodobneninou pravého Božieho pokoja. Zotrvaj vo vernej poslušnosti voči svojmu duchovnému otcovi, otvor mu dušu a zatvor uši pred márnym ruchom sveta. Zotrvaj v Božom tajomstve, ktoré v očiach sveta nemá nijakú cenu. Jedine Boh vie posudzovať správne a nesprávne. Svet vie len okiadzať tých, čo mu lichotia, a odsudzovať tých, čo ním pohrdajú. Zotrvaj v srdci prečistej Márie, vašej
nepoškvrnenej matky, v nej je len svetlo a pravda. Ona vám otvorí eucharistické srdce svojho božského syna. Na to anjel odišiel. Som v pokoji. Poznámka kvete. O Pane, všetko pre ne. Porovnanie so zvolaním svätej Veroniky Giuliani. O očistec, aký si mi drahý. Trest zmyslov, trest dočasnej nemožnosti vidieť Boha, tento trest prevyšuje každý trest. Všetko chcem podstúpiť za vás, opustené duše, z denníka svätej Veroniky Giuliani. Amen.